Práve som si zapol hru Armored Core. Už dlhšie by som si chcel zahrať niečo také ako roboti. A mám tu robotov Armored Core 6. Hral som vtedy demo verziu. Teda vlastne to ani demo verzia nebola, lebo som si to stiahol z torrentov a teda vlastne to bola moja demo verzia. Asi okolo tej hodinky som si teda mohol tak vyskúšať túto hru. Celkom sa mi rýchlo zapáčila, ale to bude asi preto, lebo dlho som nehral nič takéto, ako čo sa týka dlho som nehral nič takéto ako roboti. A chýbajú mi také hry ako roboti. Veľmi som mal rád hru, ktorá sa volala Ghost in the Shell. Volalo sa to, teda Ghost in the Shell sa to volalo a bolo to na PlayStation 1. Bolo si taká, má to aj anime rozprávku, teda, áno, má to anime rozprávku, je to vlastne z anime, sa mi zdá, že celé to pochádza. A máme tu Langvare, nie je dostupné, prečo by bolo. Poďme si nastaviť systémy. Takže, nás bude zaujímať. Bude nás zaujímať. Mám dobrá otázka, čo nás bude zaujímať. Ja, či to ponúka napríklad režim výkonu. Máme. Režim výkonu si pozeráme. Nevidím nič takéto zatiaľ. Titulky. Kamera, to nie je nič. Titulky sú zapnuté, veľkosť tituliek tu není. A nemá to režim výkonu, tu by to malo byť teoreticky. Restracking funkcie sú tu. A máme tu, počkaj, zabudol som to potvrdiť. Dáme si restracking, namier dekel byťu. A automaticky vlastne sa to premení na teda výkony. Teda, lebo takto to je výkonné. A takto to je vlastne, ako sa volá kvalita. A táto tretia je potom čo? Tretia je FPS priorita. A je tam vlastne, keď zapnem ray tracking, tak to je vlastne, toto je priorita, obrazová priorita. No. To sú len dve verzie, takže automaticky ja zapnem toto, ray tracking. Zlá sa tu zapína ray tracking, to je tiež zaujímavé, lebo v niektorých hrách sa to zapína automaticky s tým. No, prosím ťa, s čím? Niektorý hra sa to zapína automaticky s tým image kvality, alebo ako sa to povie, obrazová kvalita, teda vyššie rozlišenie, to som chcel povedať. Áno, rozmýšľam, že tu si dáme, hudba je v poriadku, prečo to dávajú na sedmičku, neviem teda, akože, to je také tiež divné. Chcel som si nastaviť zvuk, aby som viac komentáru počul po japonsky, takže toto je dobre. Sedmička sa mi nepáči, a necháme devil wish, tak to sú 3 sedmičky, čak prečo nie. Necháme 3 sedmičky a to je asi všetko, čo chcem nastaviť. A môžem sa teda pustiť sem. A nemusíme riešiť. New game si dáme Informatión. Verzia to je na pravej strane. App verzie 40. Regulatium verzia 1.0.4.1. A je to že vraj online. Má to aj kooperatív. Že vraj možno. New game. To je v poriadku. Pilot name. A môžeme si to teda akože, počkaj, pilot name, ako sa bude volať robot, pozor, jak sa bude náš robotisko volať, to mi povedz. Takže, ale pilot name to je vlastne, pilot name to sa nedá vybrať, ale to je to, ako keď hráme online. A teraz sa ja pýtam, toto je online tak, že online, že ako sa to prosím ťa volá? Dúfam, že sa mi do hry nikto nebude napájať, lebo to mi bude teda kazí zážitok. Musím sa asi dať do offline, neviem teda. Vybereme si meno našeho úžasného robotika. Teda pilot name. Ja si myslím, že Tomako Jako bude dobré. Tomako Jako. Nedám tam ječko, lebo takto to lepšie znie. Tomako Jako. To je v poriadku. Dobre. Robot meno nebude mať. Robot bude sa volať Polistina, asi sam. Ale s mekými, lebo to je taký dosť slabý. Tomako Jako. Titulky na displeji budem mať, že? Je to tam.
a počuť japonský dubbing. Výborne. Pozrieme si teraz videá, vtedy som skipoval, presne preto som tie videá skipoval, lebo keď testujem hru a mám taký pocit, že si ju teda časom kúpim, alebo teda zaobstarám, lebo neviem sa rozhodnúť, tak vlastne ja som si to hneď po dohratí hry objednal, len časový horizont, vieš, z Japonska doručenie a potom ešte sa k tomu musím dostať, že rozbaliť, dostať sa k tomu, takže to prejde teda pár dní, týždňov, mesiacov. Tak ja si skipujem vlastne tie ukážky, aby som mal niečo nové, keď si zahrám proste tú svoju verziu. Vieš, to napríklad to je príklad toho, že mám doma LMVka na PC, stiahnuté z torrentov. Mám najnovšiu verziu, teda už asi 12. update, alebo teda 1.12, alebo ako to je. Ale neviem, nezahrám si to, lebo ja by som si to chcel zahrať na PlayStatione. A tam mám problém s tým kúpením, lebo tam to stojí 6600 jenov a ja mám len 5000 jenov ako kreditku. Neviem kúpiť väčšiu kreditku, čo by sa dala registrovať na PlayStation japonsky, lebo tam obmedzili tú registráciu. Lebo keď som si zakladal účet japonsky, tak som tam mohol používať európsku kartu. Aj som si kupoval veci, ale potom to zakázali. Takže, takto som mal na to. A dema nie sú, že? Ja by som sám bol rád, keby boli dema, ale nie sú teda. To je veľká škoda. Tak aspoň takto torrenty si to môžem stiahnuť. Hlavne keď je torrent pomaly a chcem, to sa mi tak páči, hlavne keď je torrent pomaly, to zbožňujem, torrent pomaly a chcem si vyskúšať hru a vyskúšam si, takže 3 minúty a už to uninstaluje 80 giga, ale torrent som stiahoval 3 dní. Tak, miesto toho, aby bolo 5 gigové demo, niekde. Aha. A to sa mi nepáči, napríklad Steam, keď už má demo, tak sa musí zregistrovať. Ja nechcem Steam, prečo není demo voľné demo? Zlatá doba, zlatá éra časopisov. Mne sa ináč tento vizuál páči, celkom pekne to tu vypadá napríklad. Neviem si sice konkrétne, čo sa tu race trackinguje. Predpokladám 30 fps to pôjde, keďže to je race tracking. Ale niečo tu bude race tracking. Sento módou race trackingu. Jo, to bude 30 fps sa mi zdá, no je to také nejaké. Pri jednej hre som dneska videl, teda včera som videl také, že nastav si fpsko, toto počúvaj, 40 45, ešte 8 som videl všade skoro. Ale FPS, nastav si, nie že 30 a 60 si lokni. 36 FPS, to si kde videl ty? To som ešte nezažil, 36 FPS, to som si mohol loknúť ako V-screen. 36 FPS, ečejem, hallot. No dúfam, že tu už budú rakety fungovať, lebo na PC-čku som mal problém, že keď som napojil ovladač, tak som nevidel strieľať a potom bossa som musel robiť s klávesnicou, to bolo útrpenie pre mňa. Pekné farby sú tu, ten oheň sa mi páči. Veľká kritika ináč, teda väčšinou tí recenzenti tu pindajú na túto hru, že pozri, jaká starotina, že ten level design je plochy. Ember, retro klasika, to chceli zachovať. Ja si myslím, že tu není čo ako vytknúť. Mne sa to ináč páči, ako to je poňaté. Pekný design bazmiek, ako vieš, to je ten kúlový, to vidíš, toto je to. Toto je to, prosím ťa, ako sa tu strieľa? A dobre, meč máme. Hop, skoro som spadol dole, boss, my goči. Mne sa toto páči na tejto hre. Dobre, nitro, kašli na nitro. Dobre, meč máme, v porádku. Pozri sa na to, ináč veľmi dobre sú tie výbušné efekty. A toto by bol ten race tracking na to svetlo. To sa mi veľmi páči, akože tá kriklavá farba, taký ohník. Poďme na to. Dáme si nitro. Rozbumpujem sa úplne, nemal som stanimu. Aj táto moja stanimu, toto je robot so stanimu, chápeš? Tak je to from soft, že? Dark Souls. To je vlastne taký Dark Souls, teoreticky. No ale späť ešte k tomu, z tomu robotu, že keď sa li o tejto hre, že to je proste taká plocha, proste mohli to trošku inak spraviť, že to pôsobí také staré, to je kultovné, neviem aké veci je. Tak kultovne nepoužili, to sa mi tiež nepáči, že prečo by to nepoužili, že? Keď to fakt je taká kultovná strieľačka, teda osekačka. A ja neviem, ako tu keby niečo zmenili, ja si myslím, že to by neprospelo, pozri sa na Call of Duty, že? Bolo treba pridať, pardon, toto je to loknuté. Bolo treba pridať ten úžasný Warzone modu single, ako prosím, toto ste chceli. Chceli ste zmenu v Call of Duty. Call of Duty sa nemôžeš chytiť, keď máš už 10 časti
tunel jako hadice. Tak to dopadla ta hra. I keď tam bol aj potenciál, len to nebol dotiahnuté. Jú, ja sa korčujem, keco. Pozri, to je ten krasokolculial. Ja som krasokolculial. Ty tam. Jaký malý som taký robot oproti tým prostrediam. Ja zase neviem, ako sa volala tá hra na PC. Fú, pasamek, ja si to teraz musím pozrieť. Minule som to tiež nevedel, ale teraz to chcem už povedať. Viem, že to je free to play. Je to s mechami. Basamek, ako sa to volalo? Hauken, už viem. Hauken, a je to na PlayStation, sa mi zdá. Ešte, ak funguje. Hauken bola dobrá hra. Len mňa iritovalo to, že mikrotransakcie, ale to bolo taký štandard, že? Ako free to play. Takže mikrotransakcie, to bol podľa mňa veľmi veľký problém. Čo sa mi nepáčilo, toto je pekné, ako uhýbam sa tu. No a som mŕtvy. Ako to funguje? Dobre. Spadol som z arény. Takže mikrotransakcie boli v Haukene. Dal som si trochu života. Repile som si dal, to je na opuch nôh. Sa mi zdá, že... Ťažké nohy. Mám ťažké nohy. Ináč v skutočnosti dosť sú opuchnuté. Jezus Kristus. Ako myslím robotické, dobre teraz. To. Sa mi páči, ak takto chodíš, ako tie staré dobré doby, pozri. Tung, tung, tung. Všetko tak rozdrbeš. To by ma zaujímalo, že keď je to FromSoft, správa sa to ako Dark Souls. Tu nie sú nejaké veci na pozbieranie v týchto blbostiach. V týchto kontajnerách možno nájdem PlayStation Portable. Toto ešte zadu by som možno niečo šacovať, že by mohlo byť skryté. Alebo tuto niečo otvoriť, vieš? Ukáž? Myslíš, že by som to vedel otvoriť? Aj, škoda. Dobre, toto je ešte moja demo pasáž z plnej hry. Hauken. Hauken sa mi páčila hra, hrával som ju. Tam začína s takou kadibúdkou. Začína s kadibúdkou, chápeš? Ale to vlastne vypadá ako zo Star Warsu latrína. Zo Star Warsu latrína to vypadá. Takže je to také katastrofa. Je tam Horda mod, to som hrával. Mne sa to páčilo, skúšal som aj PvP, PvE. Hauken je dobrá hra a vizuálne tiež dobre pôsobí. Len, vieš čo je škoda, mohli to urobiť radšej ako plnú hru zo story. Inak by to bola veľmi dobrá mechová hra. Je veľa ináč mechových hier, ešte sú aj tie Grau, niečo na kečko sa to začína, to neviem, Grauvar, alebo ako to je. Ultra hardcore, že dvakrát ťa seknú robote v riti, ale si ako King Kong veľký. Vyšiel tiež free to player. Nemám rád free to player. Ako... V niektorých hrách by som ešte vedel si predstaviť, že by som si kúpil ten Game Pass, Battle Pass, ale nemám moc rád tieto servisovky. Lebo single player je single player. Masaryk. Ideme sem, tu býva niekde Masaryk, tuto. Musíme nájsť nejaký barák, tam býva. Ideme ho zobrať toaletný papier, čo mu narveme do VHS prehrávača. No tieto stromy, toto tak zbožím, pozri. Ja, toto staré dobré Soviet Strike. Staré dobré Soviet Strike tieto. Ozaj, jak sa tu... No, tuto všetko funguje, tak ja sa pýtam... Na PC-čku ovládanie prečo nefungovalo? I keď môže to bolo... Ja ešte ako PC porty sú väčšinou odflaknuté, takže... Čo by si ty vlastne chcel? Že? Heiselschrott. Áno, tuto máme, toto je miesto kotrmelcu ináč, tady dobre. Ale vidím, že tu je stane opozit, toto je miesto kotrmelcu. Takže tu všetko funguje, rakety mi fungujú. Zoberme ešte pár stromov, juhuuu! Poď, poletíme, dáme si nitro. Turbulencie. Tam vpredu je boss, to bude sranda. Makačte, poď. Neviem, tu boli psi, alebo čo to bolo? Asi sa odrbal som nejaké dróny. Na tieto seky mám vlastne stanimu. Ukáž? Mám. Takže aj sekanice sú dobré kakanice. Ukáž toto? Ja, termonukleárny výbuch. Fascinujúce. Že vraj tu bossovia to dajú zabrať. No toto... Zatiaľ som videl len prvého, takže... Dúfam, že to bude také, že ešte to zvládnem.
Obtěž, ty ještě, tu ani obtěžnost není. No tak počkej, počkej, počkej. Musí tuto nějaký čávo hore už kempuje. Namierím ho a bam, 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 bam. Pozri, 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 anténový Johnny. Toto, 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 toto u mě. Volá, kdo si tu dovoluje. Počkej, necháme štít a ostatné prvky napumpovat si. Zatím tu ukorčulujem k smrti sa. Skladím si nohy tuto. Na tomto super krlzisku. Podle těma toto je race tracking tam vpredu. Toto, že vidím tyto rozmázlé skaly. Ježiš Kristus. Ty čo robíš tu? Čo skúšaš? Povedz mi. Komu mám dať handicap kill? No poďme toto preriešiť. Mimochodom tady by som nemusel ísť. Ale poďme tam. Počujem nejaké dróny. Můžeme zničit drony. Dostávám vlastně nějaké XPčka, bazmek. No, dobrá otázka. Repair bych si mal nechat na ostatné. Hlavně na bossa. Pozri, pozri, jak ma koštuje. Viděl jsi to? Nokli, nějaký nokedli, alebo čo? Pozri, pozri, jaké dělo bych si tu. Musím se konektovat. Kiči, koči. A trošku mám ještě také chaotické ovládanie. Ale snažím se maximálně z toho vytlačit, co se dá. Nečakám zázraky od této hry, ale... Aspoň jsem robot. Aspoň jsem robot, nejsem gumený člověk. Pozri, pozri, pozri. Kravičky mám chci zabiť. To jsou veselé kravě, kravě. Bamba, pojď, napojím se. Connecting people. Tak. Moja prvá úloha. LB37. Dobre, podám to. Loto, vyhráme to. Noko Kendaido. Musíme poletieť. Toto je také mrtvé mesto. Asi koľko, jako kovo plechový vtákov je tejto hre. To je ináč, vidíš tu... Pozri na to, pojďme tam. Co hodil tank dole, to chce hodit tank dole. Čo tu, čo skúšaš? To je boss? Pojď, že to není boss. To už boss se připravuje. už je připravený, cucák, ano. Tam si užijeme s ním, neboj se. Tam budem mať problém. Já teoreticky skoro jsem aj dostal na PCčku na pár pokusov. Ty čo ničíš, keď treba hackovať? Ale zozadu ma niekto chce okoštovať. Dá sa tu rýchlo otočiť basot? Ne. Nevidím. Mám tu len Nitro Ridera. Poď. Pane robote, vy ste sa rozpadnul. Som zvedaj pomyslí, či vlastne bude možnosť nejako si upgradovať robota. Možno, a neviem, či sa tu dajú vymieňať zbrane. Jaké dobré textury z PS2, zbožňujem tie textury. Ale nie sú depresívne ako PS2, lebo tam sú také ploché, ešte aj také strašne desaturované, by som povedal. To ma irituje dneska na starých hrách. Sú desaturované. Ktorý čávo ma chce okoštovať? To je robot. To vypadá ako lednička, bazme. Ešte nejaký... Ale pánové... Ešte nejaký pán, ktorý by ma chcel oblízať. No už sa môžem napojiť na tento Connected People. Poď. Kono Dyson. Connecting Kono Dyson. Dyson? To náhodou nebola motorka. Možno tak Davidson. Dobre. Ideme na bossa. Večím, to bude sranda. Pozrieme. Hono Honji Hondo. Makaróny, rozbij aspoň toto tu. Ty máš rád ničenie, čo? Termonukleárne výbuchy, to je moje. Čak Jasko 2, to bola o tom. Veľmi sa mi páčilo, keď spadol Jasko 2 žeriav. Pánové, tam vpredu nás čaká bus. Nie hociaký, nejaký cudzák. Tu. Toto by bolo top speed tejto hre. Asta kurva.
To by bylo žrádlo, teda by som se neposunul nikam. Dochádza mi plyn, já spadnem dole. To byla výšková budova. No pojďme na to. Ještě tu je nějaký ohaj, šohaj. Nie, nokedli. Jsou tu nokedlíci teraz. Aha, heliport. Aj, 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 aj. No pojď. Ideme se teraz katapultovat do jeteru. Samozřejmě to bude překvapení. Toto mám jako checkpoint, že? To bude ten totém. Ale můžem dát nitro, keď chceš. Tak, vidíš tam to vpredu? Tam je boss. Pojďme tam. No uvidíme, kolikrát tu zomrem. Nevím jinak, jako jsou dané tuto levely, že toto je také dost krátké, hned jdeš na bossa. Čiže takto jsou tyto levely dané. Ako mě to je šuma, fuk, aspoň párkrát si chcem s mechom zastřelať. Nevím, jakou dĺžku hry to má. Uvidíme, ale pravdu povedať, to je taký prvý armor record, který chceme dohrať. Veľa jsem hral na PS3, no. Jeden jsem tam hral. Nevím, či to bolo demo, ale plné, už se nepamätám. Tam jsem to koštoval, bol jsem někde v meste. Tiež to bolo také to isté vykcipané. Bál jsem, to je jako Final Fantasy, to tu, pozri. Můj robot má nějaký anténa. Aj. Dobrý den, pane. Jáhary, no, bude jáhary, no. Jáhary. Pozri, jáhary. Koľko jsem mu dal damage? No tak to ještě nič. Jáhary, pozri. Já hlavně sopujem. Aby som musel odpáliť. V prvom rade asi... Pozri sa. Má to aj posilu, alebo som zle videl teda? To je to, že neviem mu nejako zamerať tie rakety. Ja neviem teraz. Ja mám taký pocit, ale asi on to robí preto, teda on tak robí, nemáme na opravovanie. Asi on to robí tak, že šoféruje. Keď si ja zomrem. Takže toľko o tom. O tomto som počul, že tu sú bosovia ako hovaru ťažky. Nevadí, mne stačí aj keď raketa vyjde von. Ups. Od začiatku, poďme na to. Ale aspoň nie celý level, len tento, len túto pasáž, čo chceš. Ups. Hej, reset checkpoint. Ešte reset mission mi daj. No bazmek. To by ma dostalo. No vieš, tak to ešte, toto ešte takto, že tuto treba robiť, toto, aby prišiel boss, toto je ešte v poriadku. Toto je ináč to isté, podľa mňa, ako Soulske. To, keď ideš cez tú hmlu, podľa mňa, teda, ja si myslím. No poď. Mám trikrát repail. Basta, to jsem dost rychle skapal. Nevím, čo by som mohl zazumovat. Teda zafokusovat na ňom. Co by se... Basta, on ma vyriadil zase. Epileptik. Ináč tu je, vieš čo je problém? Jemu treba dať dole štít, aj mne to robí. Epi, no. Vidíš tam to žlté, čo má? Tak mu vyradím, potom ho môžem zadrbať. Takže ja tiež sopujem od neho. Není to jednoduché teda. Musel jsem se zase opravit. Viděl jsi to? Pasuš.
Proč to samo má deluknutého? No. To by malo už být hotový, čau, ne? Pojď ty robotík. Neserma. Není také, že nie. Epi lepi. Teraz to, teraz už len zázrak ma musí zabiť. Jedině, keby ma to odrbal něčím. To už musí zomreť. Ještě mu strůhněm jednu. Je tam. Můj prvý boss. To zaujímavé, je to něčo jiné, vieš, treba si na toto zvyknúť. Ale sranda, mne sa to páči. Dobre to aj vypadá. Hlavně ty výbuchy jsou také velkolepé. Kakaništa. To bude asi pokračovat ďalej, ne? Alebo to je prvý level. Možná musím jít tuto někde do Eteru hore. Kakaništa. Kakaništa, já jsem kakaništa. Toma Kojako. Můj pilot se volá Toma Kojako. Tomasan Turbo. Ještě to by chýbalo. Mission complete. Vidíš, prvý level a dostaj možnou cink. Yeah, tropito. 99 786. Mohli dať už 100 000, no. Nemuseli byť také svejne. No, teraz uvidím, ja som, či sa dá tuningovať tohto robota. Som zvedavý. Chýbajú mi nejaké také hry, že ešte s tankami. Ale niečo také kvalitné, fakt ako niečo dobré. Na PS2, na PS3 sa mi zdá, že bolo niečo také japonské s tankami, také ženy tam boli, také kočky. Nacistky, chápeš, kočky. Japonky. Tak to bolo vlastne robené. Že som myslel, že Japonci proti Nemcom a... Ale že všetci boli Japonci. A neviem, či to náhodou nebola ťahovka. Ťahovky až tak moc nemám rád, keď niekedy si zahrám, ale... Radšej mám také líve akcie, teda naživo. To sa mi viac páči. A... Tie roboty mi chýbajú, tanky mi chýbajú a nič také poriadne není. Lebo furt keď niečo vydajú, furt nejakú dodrbu. Nejakú poriadnu tankovú hru som nehral, nepamätám. Ten War of Tanks, takéto nehrám to. Ne. Keby robil single player, tak ešte by som si to zahral, ale... Myslím ako story normálne, ako korektné niečo. Pozri na to. Arbo, toto... Ideme tuningovať. Arena F. Arena rank, teda F, že som nejaký funebrak. Ideme tuningovať, som nejaký Orsokol, B, B, R, B. Almid, Almid. To bude asi nejaký kvapky do očí, Almid. Chcem vedieť, čo sa to bude diať. Nishowa Toteorava. Mám ísť na Oravu a robiť tam... Mám ísť na Oravu a mám ísť na Oravu a nájsť tam nejakého farmára, ktorý sa volá, že Mišo. Zaujímavé. Tuto tí Japonci. Títo Japonci neviem, čo chcú odo mňa. Takže fakt ako... Počul si to? To bol Nick Hai. Táto ženská nevyhlasuje náhodou... Táto ženská náhodou nevyhlasuje na nádraží... V tomto lampióne. Áno, tento hlas som už počul niekde. To bude na nádraží, tu v lampióne. Čo sa týka titulok, to sa mi páči, že sú tak dané, tak dobre. No, AC Desync, ideme na to. Jo? Ty ale... Tenderfoot. Hát, uvidíme. To sa som nový novú halemu. Nové nohy. Takže si budeme skladať mecha. Neskutočný operátor. Takže AC test, výborný AC desing. AC testy sú tu. Assembly. A čo je? No, je to viac premakanejšie, než som čakal. Super. Môžem si tu otočiť, môžem zistiť čo ako, vymeniť si pájelu. Rakety, basky. A môžem sa niečo spýtať? Štatistiky? To hovorí, že si povýšim, heď? Keď si zomrem taký tomý klobúk. Jo, ale heď si to aj dodrbem.
Ej, počkaj. Musíme zjistit teda, čo je čo. Stabilita. Čo mám pozerať? Stabilita, ale potom to pôjde dole, do hajzlu, teda poriadne. Engine load. Tak potom neviem. Keď to je nový, tak treba vymeniť. Basa, ale to sa... No, neviem. Tak vymeňme za nové, či to bolo staré, tak aspoň zistíme teda, ako sa inak chová. Toto všetko. Lampion, to je nič. Zase chip tuningy. Nič, nič. Dobre, toto je všetko. Aj rozkrok sa mi zvýšil, takže máme rozkrok veľký. Môžem sa namazať, dobre. Môžem byť rúžový robot. Basaráš, to fakt. Basaráš, ale... Môžem byť rúžový robot. Poďme na to. Áno, toto je také anime, že? Tropí to, že som bielý roboto. Ale nemôžeš to tak preháňať. Militári. Tento modrý vypadá dobre, taký policajný. Ukáž ešte. Dark. Toto by som povedal, táto farba škálová. Taký halo. Halo. Militári. Komfort. Komfort barte. Ukáž mi, čo tu je. A teda, tento bielý vypadá taký zanimé, vazmek. Toto vypadá korekne. Vedeme tento bielý anime. Čo tu ešte viem namazať? Basta, to ešte môže byť takýto posiatý. Jezus Kristus. To už nechcem, to je už moc. Môžem aj hrdzavý byť. Ečujem. Ha, to zas nie. My sme čistí. Tak. Tak nie sme. Dakarium. Ideme tuningovať. Toto mi určite pomôže. Dáme si tú trirásku, keď som tam dostal. To bude dobre. Dobre, ešte. Jezus Kristus. To je už na mňa moc. A kde si to dávam? To je super ináč. Ako nechcem byť zlý, ale ja nevidím, kde si dávam tú kokotinu. Ty vidíš, že sa to mení. Počkaj. Áno. Ježe dopredu. Ježe, tu si ešte môžem nastaviť kam. Tu si dáme túto. Budem čarodej, baseme Gandalf. Túto to bude dobré, keď si... Veď predáme, tam to je na hlave. Baseme, kore, poď. No to sú len toto polepy. To je nič. Imag editor. Ježiš Kristus, to zase čo ešte? Baseme, to čo sa tu dá všetko robiť? Aha. Vlasky budem toto nejaké... Červený kríž budem, tuto bude dobre. Počkaj. No, dobre, ale by sa to chcelo ešte. Ano, červený kríž. Tu. Budem červený kríž. A teraz toto mi povedz, prosím ťa. Áno, výborne. Áno, dobre, Image Editor. A teraz tento červený takzvaný kríž. Si môže... Asi tam môžem dať, keď si budem červený kríž. Ale to je dobré, tak to si vieš urobiť nejaký polep. Neviem mi na celú postavu, ako by si to vlastne implementoval. Ale dobre, AC data. User. AC data. Pozri sa, ja túto síce nerad takéto prepisujem, ale môžem. Nebudeme sa dotýkať nášho robota. Dobre, necháme takto. Dobre, bude sa to volať, že Toma Kojako. AC data, chudák, operátor. Poďme na misiu. Mission replay training AC test. Čo je AC test? Proti botom? Musím zistiť. Jo. Máme tu futuristické AC testy. Čo to všetko dokáže? Proste, jak krásne kolziskuje chlapec. Ja nemám nejaký ako blokáciu. Možno len časom získam štít. Enemy setting, ukáž.
Koho jsem si proti sebe zobral? Zase nějakou mohutnou gorilu. Chce se mu odrbať. Ale nepodrebilo se. Počkejte, to pavouk mě se zase něco mi hovorí. Nebude to náhodou taký obrý pavouk? Že mu najprv třeba nohy? Počkej. Už ma prechcal. Čím a jemu se to plní. Automaticky, jak mu to pojde to oranžové hore. Můžeme jít za ním a rozkopat mu ryť. To bude vyraněný z prevádzky. Len do té doby samozřejmě. Ale mě zaujíma jedna věc. Mám tu schopnost, jako keby jsem ho... A teraz je loknutý. A teraz je čo? Teraz není je loknutý, ale volně loknutý. Teraz je loknutý, toto jsem chcel vědět. Teraz je sice zameraný, ale jsem volný. A keď si ho loknem, tak kamera jde s ním. Teoreticky. A on se snaží teda nějak to držať. Pojď na to. No, vidím, že to budou teda nějaké problémy. To tam na začátku, to nebylo nič. Na začátku. To byl jen začátek prdla z misie. Se na nás začínáš teraz, pánové, jak se hovorí. Můžeme se vybrat? Chceš jít ještě raz tu jistou misiu? Ne, já chcem jíst. Chapter 1, otázka, tu miznou misie. Já vím, pojďme sem. Mission briefing. Jak se pově, že mission briefing. A v briefingu je jeden thing. Balam. Incoming request Balam. Dokrycího hej si jeho šumena. Čo to je, kotle baba, jsme tam už. Trojitý kryš geci, holot. Mimochodem, náhodou, já jsem tu nebyl. A ty levely jsou také ploché, že jsou rovnaké. No nevím. Nie, kanóny to neboli. Baskin, tento, a nemohol si mi tento istý level ísť. Možná mezi tým postavili. A ten level je rovnaký, no. Pošlete dokopu. Hej, možná to je dokopy 5 map, mimochodom. No. A to musím teda nejako poriešiť. Balea. Balea, počkaj, jako Budmil, nie, Budmil, Balea. Ače, ideme na to, poď. Ja som pripravený, naštartujem motory. Zážev. Pozri, môj robot, môj mech. Môj mech, mach. Žobo, čo? Chcel by to Robocopa. Ty, dúfam, že nejde ten istý level, ktorý som už išiel. Ne. A ináč, jaký depresívny filter to bol. Aha, tam niekto púšťa vodu. To je hezké. No poďme na to. Som zvedavý, kto bude prvý zákazník v mojom údole smrti. Už vidím. Takéto mikrodróny. Ježe, 800 bodov dostávam, oči. Toto je ešte nič, to sú len prdy. Kde sú veľkí zmrdi? Ja nechcem bojovať s malými škrečkami. Chcem vidieť, kto ma rozobere. Tam ten napríklad. A mám to tu vyčistiť? Ale. Kú, máme už pánov na olenie. Bolo len skôršie ten challengeový kanón, ne? To počkej, ten kanón ešte ide po mne, pozor. Ale ten faso po sebe otočiť. Nevie sa otočiť, ale kolegov tu má. Proste nebo, to si píš. Ty to vnímáš, čo sa tu deje? Toto zrázničiť, ukáž?
chcem to vidieť, či sa to znažiť. Dá zničiť. Poď. To by chcelo zďal, keby to spadlo dole ako jeráb. Poďme na to, škrečkou tu mám. Rozpumpujem sa, trošku si tu zakležeme. Tu zatočíme elegantne terminálu. No, tu sú už takí, trošku už takí huňatí. Jakomu by som mal to trošku takú streliť? Mamorio, kde si Mamorio? To čo tu vypúšťať za plyny? Niečo veľké mohutné ide po mne. Balistické strely. Ktože sa opováži do mňa sekať? To tu mám vlastne balistickú raketu. Balistická raketa, tu je to, ne? Ne, to by potom kolmo musel strieľať. A tam to je. Už som tu, basamek. A vedáš sa, keď si hovoril, že to bude ľahké, aha. A kto ti povedal, že to bude ľahké, keci? Jezus Kristus, čo sa tu deje? Som totálne zameraný, jak hovaro. Ja umrem. Jo, tak tie kanóny dávaj dole. A bude dobre. Ešte tu je to ze strany kanón, my. Targetino. Fasa. Ale, ty repail. Oprav sa a mimochodom toto opravovanie to by chcelo kurevsky viac. Jezus, pozri, jak sú za sebou. Musím sa naučiť, ako rýchlo utieť od týchto. Lebo pohyb je tu strašne pomaly, dokiaľ sa roštartuješ. Ale napríklad, keď takto máš ako energiu na to, aby si urobil takýto úskok, tak o mnoho rýchlejšie odštartuješ, ako keby som mal manuálne utekať. Vás sami chcem robiť cheaty, teda triky. A nepodarilo sa to. My si hovorí, že tady, poď. Hľadajme sa, kolik tady je lidí. To je robotov. Titanfall, o. A Titanfall nebol špatný s robotmi, ale... Už tak, nemali tam dať tie zvieratá, také... Tiež to museli pokaziť nejakou blbou atmosférou. Také typické, no. Plno inačie sa pokazí. Korektná hra s dinosaurusami, to som nevidel, teda nepamätám. Turok je najlepší. Tam proste... Velociraptor s kalašníkom, to je sen, to je sen. Čo zase máš za úhorky problém? Mimochodom zase robím to, čo tak čisto, teraz často. Zase chcem vystrieľať celú mapu. Kde som sa to dostal, keci? Pozri sa, už som sa zlakol, že som sa zabugoval. Dobre. Kakoništa. Ja ti dám kakoništu a videl som tu nejakú páprdu. Mimochodom to hovorím, táto istá mapa. Tuto je to isté zbúrané. Kakoništa. Čo je? Mission komplet. Ale chcem sa ešte byť. Čo strieľaš do mňa? To bolo celé. Čo je? No tak backy. Tak potom to není ani o tom, že vystrieľaj cenu mapu. Ja som si myslel, že to je o tom. Nie, tu urob úlohu a cestou trošku pozabíjaj. No, ja som čakal, že proste môžem vysekať všetko. To je náš problém, aj Dark Souls je všade. Veľa ľudí som videl, že prebehli. Alebo teda Souls hier, že veľa ľudí prebehlo. Nie, ja chcem vyčistiť full celú mapu. Vieš, ako to je. Druhá misia, Besaráž. Dúfam, že tu bude niečo zimné. Mňa by sa napríklad páčil Lost Planet, keď si bol s takým robotom. Parchop. Získal som nové cumu. Môžeme si kúpiť part shop. Môžeme si kúpiť, fakt, doslova. Nové zbranie, ečiem. Koľko má peniazy? 250, 245 tisíc, 532. Ečiem, toto je, boske, toto je ako Robocop.
A tento kanón. Toto stojí veľa peňazí. Tak to znamená, že je kurva dobrý, ne? Otázka. Toto často používáš. Toto je bum bum. Tak chcem tento bum bum. Ja, že tu sú... Ja, do druhej ruky. Do druhej ruky by som zobral tento bum bum. Ja, že tento bum bum nevypadá špatne. Budeme dvojitý kalašnikári. Hovoríš, nové raketky. Mám toľko peňazí? Mám. Tak potom kúpim tento boom. Zase kúpim tento boom. A už nie sú peniaze, tak nekúpim nič. Pozri, jaký lampión. Dobre, môžem dokonca aj predávať. Operation. Mission. Ideme na novú misiu. Pomaly sa ten robot začína tuningovať. Možno nakoniec, keď dohrám túto hru, možno skončí chlapec ako karavan. Nasadnem do toho, pôjdem na výlety. S tou raketou odrbem nejaké kachny, alebo teda ryby. Potápačov vo vode. Koreva. Koreva, pôjdeme normálne doleva. To bude koreva, lebo pôjdem doleva. Mukiova. Dobre, tam je Kotleba, musíme teraz zautočiť na tú Kotleba centrálu, alebo čo to je, ten trojitý kríž. Oni mali dvojitý, toto je už trojitý, to je 2.0. Soter Belius. Hele, tu sneží, alebo to je zo slnka, teda z ohňa. Arquibus Corporation. Takže autobus, ktorý sa potápa, to je Arquibus, to je Aquabus. A môže byť. Sme pripravení? Ja som, poď. Naštartujte motory. Tento robot mi teraz pripomína jednu z Gamecube jednu postavu. No proste ja mám tú limitovanú edíciu s tými robotmi akurát. Tam je zabalený aj ten robot červený. Áno, áno, tam mi to pripomína. Buď z obalu hry... Blade System. Vyblade System. Hele, myslím, že to várni. Mission Kajšta. Teraz kam zase mám ísť? Ideme naspäť. Ideme sa pozrieť do továrne. Hubu som si rozbil. Nadrbal som si čumák. Už čakajú. Pozri. To ten nový samopa... Ja som kokor, ja som si to... No to je dobre, že som si kúpil veci, ale ja som si tie veci vôbec nedal na robota. Ja som si myslel, že sa, keď sa to kúpi, už je to na robote. No a jame sa piča, volo, quick mission. Ja som si to nedal na robota. Ja som si fakt myslel, že keď som si to kúpil, že tam to ukazovali, tak... tam to bolo. Takže ne, tak sa hovorí. Tak, teraz to už budem mať na robote, no? Takže... Dobre. Mission, ideme na to. No. Lebo tuto ten čavo na sebe nemá nič. Ja to teda nevidím. Nemá nič. Tam som si myslel, že kúpim, hotovo. Ne, to tam je, ne. Dobre. Nevedi, aj toto sme sa naučili. Môžeme ísť. Loading netrvá dlho, 6 hodín, SSDčko pomôže. A tak koľko to bolo, 3 sekundy. No, teraz už lepšie vypadá, pozri, hore mám nejaký držák na šaty. Kalašník v ruke, ukľudni sa, kľud. Kalašník, nekorčuluj toľko. Pánové, teraz som zvedavý, čo to dokáže. Geci, pozri na tie kanóny v ruke. Ja si som kúpil kokotinu. No silné to je. To zase... My sme klamali, že ne? Môžem sa niečo spýtať? Tu sa... Heizerschrott, no. No to je super toto. Dá sa to prepínať zbranie? Zastav sa. No toto som chcel, dobre, už viem. No už to máme. Aha, štít mám. Super. Veľmi sa mi to páči teda. Som veľce spokojný.
Hovorím, je to trošku také krkolomné ovládání, ale tak to už si musíš na to zvyknout. O ta, i dvásky, ale já jsem teda urobil kravinu, lebo já jsem tento kanon, čo mám to pff, tak ten velký, to jsem vyměnil za meč. Nevím, či to by byla chyba. Scan nefunguje. Trošku jinak střílejí tyto zbraně teda, ale jsou silnější. Možná to nerobí tu, ale robí to agresivnější něco. Ale keby som takto nestal... Bál sa mega, pozri, kde ma vypli. Juj! To je Mission Feld? Ne, není Mission Feld. A neviděl jsem, že by to dalo dole život, takže... Vypli ma, keď si v strede. Na drony, to je dobrý nápad, keď si. A ako to je so štítom? To chcem vidieť, že čo mi bere štít? Stane mu alebo niečo zvlášť? Môžem mať štít a môžem strieľať, dobré? Ďalšia výhoda. Dobre, ale už som použil dvakrát opravovanie, to je problém. Ten meč sa mi ináč páčil, takže tu sa človek fakt musí rozhodnúť teda, čo obetuje za čo. Takže to je to, že meč je ako keby nekonečný, dokiaľ má stany mu. A tu sa míňajú náboje, pozor. I keď tie náboje máš podľa mňa dostatok. Bum, konec misie. Juhu, vyčistil som to. Vieš, čo mi toto pripomenia tieto misie, takéto maličké. No ten crime, criminal boss, tam to je tiež také, že malé misie, malé lúpeže, ale potom sa vybuduje na takú väčšiu. Aj tuto začiatku musí byť nejaký, nejak to musíš vyčistiť, nejakom sa nejako dostať. Potom možno bude niečo väčšie ako táto misia. Ale s týmto sa mi to páčilo, že takto som si vedel aspoň vymeniť komponenty. Čakal som, že tu bude nejaký upgrade postavy, ale skôr ešte také, že skilly, bodky. A... Celkom ma prekvapil ten editor robota, túto. Ako vysoké hodnotenie to má medzi hráčmi. Bo to je... Zachovalo si to, čo sa tu zachovalo. Toto, že by som si mal pozrieť napríklad 5-ku, že aký skok tam je. A nemyslím ty, že až tak obrovský tam je teda. Lebo to je... zostalo teoreticky také isté. Ale je to... To už niečo znamená, keď urobili 6 častí z tejto hry. Ajaj. Jo, ajaj. Ideme na ďalšiu misiu. Ideme na ajaj. Poďme sem. Ináč to je to isté. Celý level idem ten istý. Jak mám tú odmenu napísanú? Poďme sem. Poďme sa zabiť. Toto vlastne viem skipnúť. Ja nemusím pozerať. Nie je toto. Toto si pozriem. Ale tam, keď ten robot ide do diálky, to sa... Teda nie, keď štartuje. Ten systém, to vlastne ja môžem skipnúť. No, tu už bude ten pavúčí robot, ktorého som testoval. No, tu už trošku bude iný robot. To bude ten Deleng. Deleng sa bude volať. Ale ten pavúčí robot, ktorý tam bol... Ten už dokázal trošku zabrať. A to bol ešte taký menší robot. To ma zaujíma, že tu má síce jedného robota, ale či sa dá toto robota tak vymeniť, aby si bol úplne niečo iné. Nohy si vieš vymeniť, akože, dobre, na tele si vieš komponenty vymeniť, ale mňa zaujíma, že či by som mohol tiež mohol byť nejaký, taký nejaký pavúk. Veľa by som chcel. No asi pavúk nebudem, lebo toto je vlastne de facto takto daný, tento robot. No toto skipovať nebudem, lebo tu keca. EC. VC, EC. Tai chi. Dobre. Urobíme tajči a lajči si zafajči. Hm?
Anus boj. Osta, začíná. Sento modo combat. Tady sněží. Pane bože, však ty do neba volající. Mně to jsme zabili, ale ano. Misia, hovorím, mám jít dole, pojďme. Misia hovorí, že jsme v ryti. Ukluni se. Preskenuj to tu. Pou, není skener. Skener je... Ježiš Kristus. Pozri, žubrienka išiel. Viděl jsi to? Jak se pohol. Tento se už nebude nechať. To máme konkurenci konečně. Tu konkurenci, kterou jsem tak chcel. Ale ještě těž není nekonečný, pozor. Sem by se hodil ten meč. Ten meč, co on má. Basta, jak toto... No? A toto je jen druhá misie, třetí misie. Ještě nikde jsme, nie jsme. Tak se zdá, že budem muset ten meč dať. Abo nemůžem nechat, aby se ku mně přiblížil. Co má vyradit, bossamik? Čau, se nenechá. A já jdem ještě k němu, když má ten meč. To je nápad. No, mrý, pojď. Takže tu máme konkurenci. Nevím, či chlapík není. Level 4, dobrý instruol. Basamek. Toto jsem nečekal. Mám jednu otázku, já se len jednu věc akože obávám. Všakže toto nebyl online hráč. Nie, lebo to je... Checkpoint tu ani není. Nemal byš prečo, lebo jsem ho nezabil. Posa, doufám, že toto nebyl online hráč, lebo jemně, že se tu trápí člověk. To se bavím, že se tu vie napojit nějaký hulibrik. Nie, lebo toto je normálna úloha. Jak se nastral. Pojďme sem, kde je to otvorené. Toto se bude dát zabávat. A to mu to nespravilo. Pozděpuji, že jsi tak chcel do mě jíst. Zase, dobře mu vyradil. Ten meč tu tam fakt má asi zmysel této hry. Tak se zdá, že vymení potom ten velký kanon. Sice je super, ale na to nebude dobrý. Čo posíláš po mně bagetky? Hm? To je těž taky, to není bozináč. Basamek. Online, keď toto má multiplayer teda proti sebe, to musí být kurva sranda. A teraz si představte, tak 16 lidí na mape. To samozřejmě nemyslím si, ale jeden proti jednému, dva proti dvou možno. Není to jednoduché. Nevím, mu dostat do té fáze, aby jsem ho zničil.
Protože zase čávo, chci zase zkoušet něco s tím mečem. Je to tam. Podarilo se. Mal by som si dobrat ty mečovky. Možná i z meče tu je viac týchto kúskov. Toto bol on? Mám si poskladať nového robota? Teď by píšel takýto obrovský robot. Ečin. Na toto sa sťažovali teda niektorí, že to prostredie je tak mohutné, že sa stráca tá veľkosť robota. To je pravda ináč, ale zas... Keby to bolo nejako také prťavé, by si mal klaustrofóbiu. No, Hauken je taký prťavý, tam už máš fóbiu. I keď nie, lebo v singleplayerských misiách tam máš... Teda multiplayerových misiách to je veľké, len som myslel, že hordy sú také menšie trošku. Máme tu lovecký program. Lovecká sezóna. Zatiaľ sa mi to páči, tak ako to je dané. Má to taký studený filter. By som povedal, to je taká studená hra. Možno v lete by sa to oplatilo hrať. Ako v zime. Lebo zima je taká studená, teda myslím ako také depresívnejšie počasie. A možno by sa to oplatilo vtedy hrať. Ako teraz. Ako teraz zime. Keď si zmrznú vajca. A ten robot je studený. Čo takú hru? Armore Core teplý robot. No. Tak potom tento robot sa môže volať Teploš. Nie, nech sa volá Radiátor, basky, T-800. Ako Terminátor. Radiátor. Radiátor R-200, tak. Nie, R-1200, lebo toľko stupňov vie urobiť. Tak je Radiátor. Dobre. AC Desink. AC mečky. Túto kanonieru vymeníme za naši nové meč, teda starý meč. Vieš, čo by ma zaujímalo? Úplnou štatistiku, ako hovoril. Toto sme si dali preč, ale... Shopy. Mňa zaujíma, že meč. Ja myslím si, že nebude tu... Toto je čo? Nová hlava s anténou. Dobrý sme. Vieš čo, ja si to kúpim. Potrebujem takú anténu, aby som mal signál. Rozkoduje to možno ešte aj HBO. Takže nová signalizačná anténa, pozri na to. Tu musíš balancovať ináč tieto helmy. Lebo vieš, dáš tam komponent, jedno ti stiahne, druhé ti zoberie. No, toľko o tom. Mission. Urobím ešte túto jednu misiu. Nechcem sa moc nabažiť tejto hry. Táto hra mi pripomína Robocopa. Robocopa by si... Tá hra je taká veľká, že každý deň by sa to neoplatilo hrať. Treba to dávkovať pomaly, lebo potom sa tak nabážiš a z leti príde. Armor Core je teraz studený moc. Toto som mal hrať v lete. Takže kedy to vyšlo, že? No to je dobrá otázka. A bolo vtedy leto, ne? Aj to viem, kedy to vyšlo. Nejaký piatok to už mám doma. Ale vieš ako, to treba opraviť. Musíme to napraviť. Tak dôležité, že som si to roštartoval. Už som sa pustil do toho, aby som si tuningoval tohto robota. Keď to bude mať 6000 misií, tak mi to stačí. Teoreticky táto hra môže mať nekonečnú misií. Náhodne generujúce misie. Jeden level, rozmiestíš úplne nejaké hovecké tieto komponenty. UFO robot. No tak na to si ešte počkáme pol roka. Dobrých pol roka. Lebo ešte japonský dubbing nikde, japonská verzia nikde a nikde. A nikde nič, jak sa hovorí. Main system combat satellite perverse a také. A čím, toto je čím viac, to je horšie. Pozriem sa do neba, to je už do neba volajúci. No toto by bol robot, Bazmek. Moja úloha je ísť tam a prežiť. Že vraj. Môžem sa spýtať, čo mám s radarom? Nič. Hm.
Kam si chcel odštartovať, povedz mi. Ja mám štít. Štít mi zostal. Lebo to je vlastne funkcia zadnej časti. Juhu, ideme stromy zabiť. Pozri, Vánoce prišli. Vánoce, Vánoce prichádzají. Armore kore u stromy vykácají. V armore kore hre stromy vykácají. Jo, to taky. Jále, dále. Půjdeme dál. Hele, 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 pánové, ty si mal štít, čo? Hele, mám rde. Díky bohu, že jsem mal ještě štít. Ty jsi čo? Ty jsi byl robot. Mám, s tím lokováním ještě trošku, mám, trošku zápasím teda. Veškerou hru bych chtěl. Nějakou Fireblade, Soviet Strike, Dropship, a nějaký nový Ace Combat. Víš, Ace Combat bych si mal koupit. Tam ten, jak se smiali ľudia, že to je ukážky je papírový pes. A, to jsou Japonci. Tam to je bežné, bazme. Za to, že v Európe, v Amerike ještě nepoznají ekologických papírových recyklovatelných psov. A teraz čo hovať sa riach, bazme. No bol tam, hú, teraz poďme sa pokakať, lebo dali tam papírového psa do ukážky. A, však to ešte dobre vypadalo. Vary, vary, počul si, vary, vary. Pánové, tu vary. Co pak tady varíte? Dáte mi do leje guláše? Vary, vary, co tu varí? Aha, ho. Na toto jsme trénovali v té aréně. A pičávo, hej, jakou máš kudlu, geci? Ale nenamená, že je to tu prdlavku dole. Toto menší má úplně týra. Kde je tento fasopo? Basky, ale pozor. Pozor, pozor. EMP. Ne, s týmto samopalom som nejako teraz na váškach. Basame. Stále neviem dobre loknúť. Basky, to je Dark Souls, ale čistý, že? Basky, ale pozor, pozor. Tak sa snažím ho vypnúť nejako. Podarilo sa. Urobil som ho. Oplatilo sa trénovať tam, čo? A celkom mi to dobre ide. Ale cítim tu ten Souls trošku. Tie úhyby, stany. Máš tu stany mu proste, tie, to prechlastanie proste motora. OK. Nežo mi leze po krku. Chceli ma to zadusiť. Monty Python ma chcel zabiť. Počkej, ako strieľal tento samobazmek? No počkaj, teraz si to natiahnem a teraz čo? Ježe, 15 rán tam mám. Dobre, po trochu strieľa. Sveté jatane Donata. Vidíš, napríklad to je stále ešte tá mapa, kde sme bojovali s tým robotom, teda lietadlom. Toto bola dobrá misia, to bola. Ani mi to nevadí, že to je tá istá mapa. Lebo ja to tak beriem, že jednu mapu využili naplno. A potom zase sa potom presunieš. Možno to má 5-6 map, pazmek. To nie je ten problém. Mňa baví toto bojovanie. Nula. Som dvojetá nula. Výborne. Tak. Potešilo ma to. Hneď mi to dáva takú energiu do života, že double zero. WWF Smackdown versus Raw. No. Za mňa to je celkom porádku. Otázka je, saveuje sa to automaticky, alebo
Mám čakať nejaké prekvapenie, že keď si to vypnem basot, tak, tak potom hra sa neuloží a môžem od začiatku celú hru robiť. Nevedia, ale potom by som mal už skúsenosť, teda ako sa to ovládá, šoferuje, ako to funguje. Samozrejme, teším sa na ďalšie pokračovanie tejto hry, ale ja si ešte rozhoram možno inú hru, ktorá bude taká menej depresívna, keďže táto hra je taká nejdepresívna, ale je trošku taká, neviem no. Ale možno to je problém, že som sa nevyspal a možno to. Možno nebudem pokračovať, vieš ako. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Notifitacion. Ike. Ale nejakú bá, save mám automaticky, jo? Modotaka. Jak to dobre tak povieš, že Modotaka. Toto sa mi páči na týchto titulkách tejto hre. Hore je napísané, pekne je to počiarknuté, a dole je to napísané. Hrúbka, veľkosť titulok je fantastická. To je to, že každá hra má trošku iný design titulok. Ja mám rád tieto titulky japonské. Takže za mňa to je perfektné. Perfektuš. Perfektuš. Tak potom operation. Otázka je, ako sa toto dá vypnúť. Nie, otázka je, ako sa dá ani... Otázka je teoreticky. Vlastne keby sa to dalo. Ježiš Kristus. Keby sa to dalo, to by to malo byť napísané, že uloží sa mi hra. Dobre. Či chcem pokračovať, lebo sa mi uloží hra. Dúfajme. Lebo keď nie, tak potom máme smolu. From Software. Armore Core 6 Fire of the Rubicocik. Od 97. do 2023. Ečem. Od Mikvannak. Tadada, bože sa, Jezus, toto už zle začína, bazmek. Continue, výborne. Loading to není, Langvare tu je. Langvare. Dodatočný obsah, nevieme, či sa dal stiahnuť. Tu mám maximálne, si viem, nastavie region, keď chceš. Japonský, ten americký, európsky, loufas, dobre, nezájem. Information, čo je information? Information je toto. Chcel som sa niečo pozrieť do menu. Ako sa dá ísť do menu? Fúr zabudnem. Dodatočný obsah nejaký? Nič. Neviem, či toto má DLCčka už. No. DLCčka. Je tu niečo, ale... Ace Combat. Ečo je? V akcii. To je 50%, tam skoro zľava. Titanfall, Chiverly, Chimivery, no toto je humusná hra. Ej, veľmi to je populárne, ale mne sa tie chrobáky nepáčia, fuj. To je taký fuj. Čo to je? Prodeus? No bazme, ďalší humus. Toto je dobrá hra, toto by som sa tiež mal dopustiť do tohto. Ale Ace Combat. Chcel by to už 5-kou, dúfam, že bude 8-ka, čoskoro. Ale toto by som tiež chcel si niekedy asi zahrať. Hlavne toho psa vidieť. Dobre. Zatiaľ to sme mali celý tento Armor Record. Rozohral som to. Dobre to bolo. A teším sa na Continue.